ľudko teda. Neveríš stále. Čo som ti povedala? Neveríš Boha? Ne. Ja s Bohom nič spoločné. Piču z rýžu. Tam to začína, tam to končí. Veríš, že to je zlo? Brutál, nádhera. A to, čo tam bolo písané na tom autovečku, či ste sa zatrúbili ste polnícky, čo ja? Sú tie posledné rozvody pred koncom. Nikto nevie, čo to je.